A začnem tým, čo som spomínal, že sme mali možnosť, alebo ste mali možnosť, tí, čo ste sa prihlásili nejakým spôsobom v tak som posielal taký, že ten NS dotazník a v tejto chvíli by som veľmi rád zazdieľal nejaké výsledky z neho, že, že čo nám vlastne vyšlo, alebo teda akým spôsobom ste odpovedali. Uh, Nebolo tam veľa otázok. Na ten úvod vlastne tam bol taký rozdielovník, ktorý možno niekto ste postehli, niekto i nie. To znamená, pokiaľ ste tam zaškrtli, že napríklad nie ste, že ešte netrénujete, tak niektoré otázky sa vám nezobrazili. Každopádne nadviažem na tie slova, čo som, čo som začal, že spoločne teda asi budeme dneska hľadať tú cestu. A začal by som citátom, tom, že všetko je ťažké predtým, ako sa to stane ľahkým a v to im, že práve my objavíme to, ako to bude v konečnom dôsledku ľahké. Do toho dotazníka sa zapojilo celkovo 34 z vás, čo samozrejme z nejakého štatistického hľadiska asi nie je veľká vzorka, ale z hľadiska tohto nášho seminára je to, dá sa povedať, že viac ako polovica ľudí. Pričom teda väčšina z vás odpovedala, že ste to alebo teda aspoň tak sa, takým spôsobom sa vnímate. Čo je pre mňa dobrý signál, že sme tu asi správne, keby ten prvý stĺpec boli, že sme, že sme, všetci rozhodcovia, tak asi by to tá téma nebola úplne OK, ale keď to takto vyšlo, tak to vnímam fajn. No a druhá zaujímavá otázka bola, že, že vlastne kto tu sme, a z tohto mi vlastne vyšlo, alebo teda z tých vašich odpovedí vyšlo, že e, prevažná väčšina z vás tu je ľudia, ktorí možno hľadáte inšpiráciu, ktorí by ste nejakým spôsobom chceli, chceli začať, alebo ste sem išli len, len zo zvedavosti. A, a, to kladie taký, e, taký možno stres trošku na nás, e, ktorý budeme dneska prezentovať, lebo tie očakávania možno budú väčšie, ako sú, naše skúsenosti, ale verím, že to spoločne zvládneme. Uh, poďme sa pozrieť teda na tie otázky ľudí, ktorí odpovedali, že, že nejakým spôsobom trénujú alebo majú skúsenosti z toho trénovania. Uh, na tréning väčšina z vás využíva hlavne Zoom, na tom vlastne aj dneska fungujeme, tento, uh, tento celý seminár. A ako druhú alternatívu častokrát využívate buď Skype alebo, alebo, Teams. Takže tieto platformy sú také, že najviac používané medzi trénermi. No a z hľadiska toho, že koľko vlastne tých detí máme v, nejaké, v nejakom tréningovom procese, tak dá sa povedať, že, že viac ako alebo 54% tých všetkých tréningov prebieha v skupinkách menších ako, ako 6 detí, alebo teda, že tam menej ako, menej ako 6. A pričom, že či sú väčšinou vo veku 6 až 10 rokov alebo sú staršie ako 10 rokov, tak tuto vyzerá tak, že je to pol na pol a ja som sa pri tejto otázke práve zamýšľal nad tým, že v nejakých tiež v nejakých seminároch alebo tuším Rudodivy, ak, ak vám to meno niečo hovorí, tak takíto tréneri spomínali, že vlastne s tými deťmi treba začať už možno ideálne v, prečkolskom veku, alebo, alebo teda nejak okolo 5. 6. roku. A tu som si položil iba takú otázku, že či ako keby nezačíname už príliš so starými deťmi, keď to tak nadnesiem. Na druhú stranu, to vnímam tak, že veľa z tých detí, ktoré asi trénujeme, sú už, že k nám chodia povedzme do klubu alebo do nejakej akadémie a sa im venujeme dlhodobejšie, že nie sú všetci, všetci, ako keby že noví, že 12 očný nový chlapec teraz prišiel na tréning. Stano, vieš prosím ťa pustiť ľudí, ktorí čakajú v, v miestnosti? Entry to you. Ako? Nevieš to? Tak ja to, ja to, skúsim spraviť. To je netráp sa s tým. Uh, malá technická prestávka, lebo hlási sa sem ďalších 6 ľudí, ktorých v tejto chvíli potvrdzujem a je to aj Martin Hunča, čo sa teším, <laughs> že nebudem musieť jeho prezentáciu robiť. <laughs> a nie. No, uh, a, teda, potom bola teda otázka, že môj najmladší zverejnec, koľko aj rokov a tuto vyšlo opäť tak, že v podstate na tých online tréningoch máme väčšinou deti, ktorí sú povedzme, že druháci a starší. Hej, teda majú tých 7 a viac rokov plus mínus v takomto nejakom vekovom rozmedzi. A čo bola tiež ešte zaujímavá otázka je, že 75% z tých trénerov, ktorí odpovedali, má spolu menej ako, ako 10 VNCov dokopy. To znamená, majú možno jednu alebo dve, možno tri skupinky. Uh, to znamená, že naozaj je to, to vnímam tak, že, že sa venujeme viac menej v rámci toho svojho klubu uh, alebo tých, tých svojich detí, ktoré máme v rámci, v rámci nejakého klubu alebo nejakej akadémie. Ale na druhú áno, boli tu aj odpovede, že, že teda je to viac ako 10, viac ako 25. A jeden nemenovaný respondent, keďže to bolo anonymné, uviedol, že ich má 73 a viac. Takže máme tu aj takýchto uh, naozaj, že profesionálnych trénerov by som to nazval. A, I tých tréningov rozhodne každý z nás, ako Milan spomínal, že vyvíjal aj nejakú aplikáciu. Dnes je tých aplikácií z EME pomerne viacej. Jednoznačne uh, vyhral na celej čere ako keby Líčes. Tu bola možnosť odpovedať uh, alebo zaškodnúť viacero možností. Pre uh, mňa je z toho dôležitý možno taký záver, že uh, nemáš Líčes, než ješ. Jednoducho naozaj tie deti to z EME poznajú, pre nás je to možno jednoduchšie alebo jednoduché im, im vysvetliť, ako si tam niečo nastavia, alebo im tam nejaký ten turnaj. Takže toto je naozaj platforma, ktorá je najviac využívaná naprieč všetkým, všetkými EME. No a tá posledná časť toho dotazníka bola, bola, tam boli otvorené otázky, že aké sú takéže najväčšie prekážky, najväčšie výhody a zároveň očakávania od tohto semináru. Tak skúsme tieto otázky vyžmíkať, jak taký pomeranč a ja som zhmotnil tie vaše odpovede do takých kľúčových, keďže to boli otvorené odpovede alebo otázky do takých kľúčových myšlienok, ktoré som vo vašich odpovediach našiel. To, čo považujete za najväčšiu výhodu online trénovania, je jednoznačne úspora času. Či už je to cestovanie, alebo riešenie nejakých prenajmov a podobné veci. Uh, za druhú veľkú výhodu vnímate to, že vlastne môžete pokračovať v tréningoch, to je zrejme aj to, čo Peter na začiatku spomínal, že mal nejakú prvú hodinu, kde privítal deti, povedali im rozprávku o, o, o ríži a potom museli svičnúť do online, ale keby sme ho nemali, tak asi tie deti teraz netrénujú. A tiež častokrát zaznelo slovo, že, že online tréning je pomerne efektívnejší ako offlineový toto sú také tri kľúčové veci, ktoré z toho, alebo z tých vašich odpovedí vyšli. A čo je najväčšia nevýhoda, alebo čo vnímate ako najväčšiu nevýhodu online trénovania, tak tam to bolo naprieč asi všetkých odpovedí. Jedna, jedna vec, ktorá rezonovala, a to bola, že chýba osobný kontakt. A to som si teda ja aj osobne myslel a vlastne aj tento prieskum, keď to tak nazvem, mi to potvrdil, že, že, naozaj je to tak. A môžeme sa baviť, že či je to osobný kontakt nás ako TNO s tými deťmi alebo deti medzi sebou, proste ten osobný kontakt, jednoducho sme ľudia a, a potrebujeme ho. No a úplne posledná na záver otázka bola, že čo vlastne, aké sú vaše očakávania od tohto seminára alebo od tohto setnutia TNO. A to som bol teda veľmi tiež milo prekvapený e, vašimi odpovediami, ktoré som zhmotnil do takých troch hlavných očakávaní a dovolím si povedať, že sú to aj moje očakávania a verím, že budú naplnené. Prvá vec je, že očakávate konkrétne nejaké typy a triky, ako vlastne s tými deckami pracovať, ako ich, ako ich zaujať, ako ich motivovať. Uh, a verím, že, no, verím, v zásade môžem povedať, že aj viem, lebo väčšinu prezentácií som už videl, takže áno, uvidíte aj tieto veci. Uh, ďalšie veľké očakávania je také, že zdieľanie skúseností. Uh, máme tu množstvo naozaj trénerov práve aj z Čiech, aj zo Slovenska a, a verím, že práve aj vďaka tomu workshopu, ktorý nás čaká aj tým, či už zdieľaným dokumentom, kde si vieme napísať veci, ktoré, ktoré si vieme uložiť, alebo napísať cez chat, práve tieto skúsenosti vieme zazdieľať. Naozaj je to niečo, čo sa ako keby nedá kúpiť a nevieme to v tejto chvíli ani nájsť v nejakých, v nejakých knižkách alebo niekde, ale tá výhoda toho dnešného stretnutia je, že si vieme tie skúsenosti odovzdať, takže toto verím, že sa udeje. A posledná veľmi častá vec, ktorá rezonovala a pre mňa je to uh, taká satisfakcia už teraz toho, že sa to uskutočnilo, lebo presne aj toto bolo to moje očakávanie, je, že všetci odtiaľto odídeme taký plný inšpirácie, nápadov a toho, ako vlastne uh, ďalej s tými deckami pokračovať, či už cez online, či už cez off offline, uh, pretože v konečnom dôsledku uh, to verím, nie je o nás, ale práve o tých deťoch, ktorým sa chceme venovať a ktorým, tak ako väčšinu z vás poznám, sa, sa venujete a dávate im naozaj to najviac, čo, čo z vás môže ísť. Takže toto sú asi nejaké závery uh, odpovedí, uh, ktoré ste boli, uh, ktoré ste zazdelali do